Vianoce, bojíme sa ísť do kostola. Ale raz tam musíme ísť. Poďme, ideme teraz. Zničím vás, čarodejnice! Už tam nikdy nepôjdem. To ani my. Hej, vy! Podajte mi ruku. To čo bolo? Ja neviem, musíme to zistiť. Dobre, kniha. Tu je zaklínadlo. Tak poďme ho vysloviť. Démon zlá, ukáž sa! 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 Démon Ja sa vrátim. Čarodejnice, za to mi zaplatíte. Počuli ste, čo povedal ten démon? A čo? Že sa on ešte vráti. Nech sa vráti, my sme vždy pripravené. Ako sa môže vrátiť, keď sme ho my zničili? Človek nikdy nevie. Dobre, devčata, poďme, ideme domov už. Dobre, sestry, ja si idem okúpať. Jedem do zahrady. Dobre, sestry. Mala som vidinu. A čo si videla? Ten démon sa fakt vrátil a chce zabiť Piper. Rýchlo ideme. Poďme! Je ti dobre, sestra? Za to nám zaplatia. Poďme privolať toho buzeranta. Sila na strom nás oslobodí. Sila na strom nás oslobodí. Sila na strom nás oslobodí. Sila na strom nás oslobodí.